Jaké bomby, však on bol opuchnutý, jak rajčina, ty vole. Mike, Jo. máš po zápase, ak sa cítiš? Nádherne, hlavne s tým pocitom, že som sa pobil s tlkancom a som bez monoklov. Ale Bijáky naraz a Erik stále drží. Nikedero má naozaj silu a keď ide aj cez ten kryt a vidno, že není tak technicky, ale tá sila, keď ide aj cez tie rukavice, tak... Ako sa cítia tvoje rebra? Ako sa cítia moje rebra? Rebra sú úplne v pohode, ale skôr plúca mi horia z toho, jak to tam proste išlo, to tempo, lebo musel som ísť v kuse, lebo keby ho nechám a nahulím ma, tak neviem, či to znesiem to kolo, ale akože podľa mojich predstav úplne skvelé. Minimálne ma tráfal. Fakt skvelé. Koľko úderov si myslíš, že ste mu rozdali na hlavu? Akože on to zniesol extrémne, my sme mu tam v kuse dávali na hlavu proste spotky, háky a on to